Ahojte! Ježiši, to čo je? Však tam boli takéto veľké kusy cibule, ako to môžem jesť? Tak keď som to prehltala, tak to bolo hrozné, smrdilo to, ale nemyslela som na to. Mne toto meso chutí, bolo okorenené aj osolené. Ale to veľa solíš. To aj chutilo, ako taká obarená sliepka. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.